pán Kramár? To sa ale nespie, ale že by vyzerá, keby pestoval takú tú zelenú, takú trávu. To podľa čoho si ale... A trávnikár. A to, taký trávnikár. Čím myslím, je no. Tak charakteristické? Neviem, tak by som si, také má veselé oči, akože... Čo? Pozri. Či si mal chuť na darček. Ja nie. Tie koláčiky, čo sme jedli na chodbe, čo si sa pýtal, či sú pokazené, lebo sú tak trošku dozelené. Je veselé. Nie, daj si, Maruško, daj. Chutili vám? Co ti poviem? Ja som mala dva. Prečo sa smieš? Len tak. Som si dala dva. Koláčiky, dobre. Jaj. Ty hovoril, že to bola medovka, ja neviem.